Slovenský rozhlas vysiela umelecko-publicistické pásmo Emila Benčíka Objaviteľ slovenských mikén. Archeológia je veľmi interdisciplinárne zacielená a najmä využitie možností prírodných a technických vied otvárajú úplne nové horizonty poznania, aj z hľadiska datovania. Teraz náš obraz bude taký, že sa priblížime skutočnej historickej pravde. A ešte treba povedať aj takú vec, že dejiny Slovenska sú aj dejinami európskeho ľudstva, aj dejinami svetového ľudstva. To znamená, že keď ten obraz bude takýto, tak bude aj pravdivejší, bude aj pôsobivejší a k tomu smeruje celý vlastne výskum. Takto vidí budúcnosť slovenskej archeológie profesor doktor Jozef Vladár, doktor vied. A práve o ňom a o jeho vedeckej práci, o jeho výskumoch, objavoch a dielach budeme rozprávať v tomto fíčri. Túto vzácnú osobnosť slovenského archeologického a spoločenského života poznám už niekoľko rokov a do priamého styku s profesorom Vladárom som prišiel na katedre archeológie na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, kde som teda študoval a on bol jedným z mojich pedagógov, teda vzácnych pedagógov, lebo bol aj mojim školiteľom, keď som pracoval na diplomovej práci a som sa venoval staršej dobe bronzovej. Hovorí žiak profesora Jozefa Vladára, mladý archeológ Vladimír Mitáš, ktorý pracuje v súčasnosti pod jeho vedením na svojej doktorskej práci z archeológie. Pán profesor ma zaujal jednak jeho dielom, ktoré som samozrejme ako študent musel prečítať a naštudovať a som z nich aj čerpal jednak pri mojej práci a jednak z týchto prác čerpám doteraz. No a hlavne ma zaujal ako človek, ktorý ma dokáže inšpirovať, ktorý mi dokáže odovzdať pozitívnu energiu, ma správne viesť a hlavne inšpirovať k práci. Žiakom profesora Vladára je aj profesor Jozef Bátora, vedecký pracovník Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Nitre. Pána profesora poznám v podstate od študentských čias, asi od roku 1971, keď nám začal prednášať na fakulte. Išlo o problematiku, ktorú som si veľmi ja už vtedy obľúbil a vlastne dá sa povedať, že tú problematiku mám rád doteraz, ide o problematiku doby bronzovej a práve si myslím, že tieto jeho prednášky boli takým prelomovým obdobím, čo sa týka záujmu a špecializácie. Práve vtedy som sa možno že rozhodoval o diplomovej práci a tak ďalej, čiže začal som spracovávať dobu bronzovú a vlastne v tejto špecializácii aj vďaka pánu profesorovi Vladárovi vlastne som zostal až doteraz verný. Môžem povedať, že on bol vlastne pri mojich všetkých odborných postupoch počnúc tzv. Malého doktorátu PHDR cez kandidatúru, veľký doktorát, docentúru, profesúru. Takže cítim sa jeho žiakom. On mi bol teda aj školiteľom, garantom odborným vlastne po celý ten čas tých 30 rokov, čo niečo vyše 30 rokov, čo robím v odbore. Profesor Jozef Vladár sa výchove mladých archeológov venoval a stále venuje s neslabnúcim záujmom a nadšením. Výchova mladých archeológov je určite úloha, ktorá stojí za to. Som šťastný, že sú tam ľudia, ktorí majú vzťah k práci, ktorých netreba prinucovať, pretože kto chce pracovať, pracuje, a kto si chce nájsť výhovorky, tak si ich nájde. Že sú tam skvelí študenti, ktorí skutočne pre budúcnosť môžu byť zárukou toho, že tie dejiny budú iné. Aký bol začiatok životnej cesty Jozefa Vladára, ktorá ho neomylne viedla a priviedla k archeológii? Narodil som sa v Brodzanoch. To je taká charakteristická obec na rozhraní strednej a hornej Nitry. Za veľmi tragických okolností, pretože môj starý otec s mojim otcom zvážali drevo v lese a 18. januára 1934 sa stalo nešťastie a môj otec tragicky zahynul. Ja som sa narodil z 19. na 20., teda 20. januára a pochopiteľne, že takáto
rodinná tragédia poznačila môj život, možno, že ma ovplyvnila v mnohých smeroch. Chlapca vychovávala matka sama, a to vo vtedajších chudobných pomeroch vôbec nebolo ľahké. Túžil po vzdelaní, zaujímal sa o dejiny. Matka robila všetko, čo bolo v jej silách a možnostiach, aby mohol študovať. Maturoval som na gymnáziu v Topolčanoch. Potom som sa zapísal na Univerzitu Komenského v Bratislave. Vyštudoval som študijný odbor archeológia, história. Promoval som v roku 1958. Po skončení som nastúpil do Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Nitre a som bol na výskume v Nitrianskom hradku. Splnila sa jeho veľká túžba. Stal sa historikom a archeológom. Otvorila sa pred ním cesta, po ktorej vždy chcel kráčať za poznaním a objavovaním nových, nepoznaných stránok dejín ľudského rodu. Samozrejme, ako mladý výskumník, archeológ a historik, nemohol pri svojom profesionálnom záujme o minulosť neprejaviť záujem aj o svoj rod a o svoje vladárske priezvisko. Ako prišli jeho predkovia k takémuto menu Vladár? Ja som sa venoval výskumu dávnoveku Slovenska a nemyslel som na veci tohto druhu, hoci pravda je taká, že moje zemanské korene siahajú do polovice 13. storočia a Vladárovci žili v Chotári dnešného Veľkého Čepčina pri Martine. Tu boli vlastníkmi väčších majetkov, ako to dokladajú písomné pramene. Patrili celkom určite k najstarším zemianským, teda turčianským rodom. Pravda je taká, že meno Vladár získali neskôr. Toto meno vlastne pochádza od Zemana Blažia, ktorý bol dokonca významným a údatným bojovníkom čierneho pluku kráľa Mateja a za zásluhy stal sa kapitánom Blatnického hradu, pretože mal obrovský majetok a moc začali ho nazývať Vladárom. No a zrejme sa to tým iným zapáčilo. A tí Vladárovci potom, keďže ich bolo veľa, odišli do iných oblastí. Moji predkovia prišli do Brodzian a tam sa etablovali, takže treba povedať toľko, že v 19. storočí a 20. storočí to už boli iba chudobní roľníci, pretože boli aj chudobní zemani. Ja som sa venoval dávnoveku Slovenska, ale samozrejme, že som hrdý, že moje korene siahajú takto ďaleko a som aj rád, že svojou prácou som mohol prispieť k poznaniu nie to, čo súvisí s Vladárovcami, ale prispieť k poznaniu to, čo súvisí s dejinami mojej vlasti, a to je Slovensko. Prvá výskumná práca v Nitrianskom hrádku znamenala pre mladého ambiciózneho archeológa obrovskú príležitosť a šancu zúčastniť sa na jednom z našich najdôležitejších archeologických výskumov. Mal šťastie, pretože práve v tom čase tu objavili mimoriadne cenné archeologické nálezy. Nitriansky hrádok, to je významná archeologická polikultúrna lokalita, kde sa našli nálezy z mnohých období praveku a včasnej doby dejinej. Tam som získal skúsenosti na výskume pána Nebohého, teda už pána docenta, doktora Točíka, doktora vied, ktorý bol riaditeľom Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied. A tam som pracoval v rôznych postaveniach ako asistent, neskôr vedecký pracovník, vedúci vedecký pracovník, zástupca riaditeľa až do roku 1979. Jozef Vladár kráčal s obdivuhodnou vytrvalosťou a húževnatosťou za svojím veľkým snom. A tým snom bola vášeň poznávať a tvoriť, skúmať a bádať, objavovať nepoznané stránky dejín z knihy Zeme, ktorú tu po stáročia obývame a nazývame svojou vlasťou. Od výskumných prác ho neodradili nejaké problémy a prekážky. Riaditeľ Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Nitre, profesor dr. Alexander Rutkaj, ho dáva za príklad mladým ašpirantom a doktorandom. Cesta profesora Vladára k úspechom nebola jednoduchá, veď on najprv nemal ani stále pracovné miesto, pracoval ako brigádnik, voľakedy v tej slovenskej troji v Nitrianskom hrádku. Neskôr ako
Ašpirant vtedajší v úplne rekordnom čase odovzdal prácu, čo by mohlo byť poučením aj pre tých doktorandov, ktorí takéto rýchle tempo nemajú. Pracovitosť a zodpovednosť. To sú vlastnosti, ktoré Jozefa Vladára sprevádzajú životom. Moja diplomová práca bola z obdobia doby bronzovej. Pojednávala o otomanskej kultúre. Na Slovensku sa v tom období realizovali veľké systematické výskumy. Bol to výskum v Košiciach, Balci v rokoch 1951-53. Ja sám som mal možnosť zúčastniť sa ešte ako študent na výskumu v Nitrianskom Hradku a po skončení štúdia som takisto pracoval pol roka v Nitrianskom Hradku a samozrejme, že to ovplynilo moje ďalšie smerovanie. Stal sa kmeňovým pracovníkom archeologického ústavu v Nitre a venoval sa hlavne výskumu doby bronzovej na území Slovenska. Po príchode do archeologického ústavu, keď som sa vrátil z vojenskej služby, som aj v rámci ašpirantúry robil obdobie na sklonku eneolitu, kde ide o kultúru Kosihy Čaka, ktorá, ako vidíte, bola pomenovaná práve na základe výsledkov slovenských výskumov. A to ma viac menej usmernilo, aby som väčšiu časť svojej aktivity venoval práve týmto obdobiam doby bronzovej, teda mladšej dobe kamennej a doby bronzovej. Mňa osobne veľmi zaujali jeho práce, ktoré sa venujú problematike staršej doby bronzovej na Slovensku, či už v prostredí západného Slovenska alebo východného Slovenska, a hlavne práce, ktoré odrážajú kontakty nášho územia, územia dnešného Slovenska, s ostatnou Európou, či už s južnou, s juhovýchodnou alebo východnou Európou. Doba bronzová bola prvým zlatým vekom Európy. Aj zlatým vekom slovenského praveku. Územie Slovenska v srdci Európy bolo živou a životaschopnou súčasťou európskeho kontextu. No ja si myslím, že pán profesor Vladár bol jeden z prvých archeológov na Slovensku, ktorý vlastne obdobie praveku a špeciálne doby bronzovej začlení do takého širšieho kontextu stredoeurópskeho, dá sa povedať európskeho. Územie dnešného Slovenska bolo križovatkou starovekých etník a kultúr a každá z nich tu zanechala stopu. Táto oblasť zohrala mimoriadne dôležitú úlohu práve v tej dobe bronzovej, pretože mnohé javy, ktoré máme tu v strednej Európe, nie je možné vysvetliť bez toho, aby sme poznali vývoj, genézu jednotlivých kultúr oblasti východnej Európy. Čítanie Kaukazu, euroazijskej oblasti, takisto mediteránna oblasť, stredomorská oblasť. No a on práve vďaka aj tým terénnym výskumom, čo mal, či už pohrebiska starobronzové, alebo napríklad i opevnená významná osada, čo bola skúmaná otomanskej kultúry v Spišskom Štvrtku. Práve vďaka týmto náleziskám potom on tieto nálezy, čo tam vykopal, prepájal v tom širšom európskom, ako som spomínal, kontexte. Pod vplyvom rodiacej sa stredozemskej civilizácie a východných oblastí rozvíja sa na našom území čulý kultúrny a spoločenský život. Dokladujú to mnohé archeologické nálezy. Jeden najstarší taký nález, ktorý je skutočne senzačným a skvelým potvrdením, že nie všetko prichádzalo zvonku, ale že tu bola aj dobrá surovinová základňa, že napríklad oblasti tibavskej kultúry, aby som spomenul Tibavu a Veľké Raškovce, z pohrebiska pochádzajú nálezy, ktoré dokazujú kontakty s povodím Bugu, odkiaľ sem vozili kamennú surovinu a naopak z tejto oblasti medené výrobky sa dostávali do východných oblastí. Mnohé zlaté, medené, bronzové a keramické výrobky mali okrem užitkovej aj umeleckú hodnotu a duchovný rozmer. Za senzačný nález určite možno považovať nádobu z Veľkých Raškoviec, kde je zobrazený epický príbeh, ktorý má určité posolstvo, pochopiteľne. A keby sme si prečítali Ilias Homerov, tak zistíme, že tento ikonografický obraz je to presne to isté, čo je opísaný pohreb Patrokla. Čiže vidíte, že čo je dôležité zistenie, že nielen v oblasti hmotnej kultúry dochádzalo napodobňovaniu k cudzích nejakých predloh, ale že to bola aj oblasť duchovného života, o čom svedčí aj porovnanie Olymp v starom Grécku alebo Vysoké Tatry. Thank you.
Homér, Ilias, Patroklov pohreb. Achilleus nariadil Myrmidončanom, túžiacim po boji, aby si obliekli výzbroj a do vozov zapriahli kone. Jazdci šli vpredu a za nimi peší, sťa obrovské mračno, v nesmiernom množstve. A uprostred druhovia Patrokla niesli. Z hlavy si odstrihli chumáče vlasov a zakryli nimi mŕtvolu jeho. A vzadu šiel Achilleus božský a hlavu mŕtvého držal a trúchlil, bo do hádu sprevádzal druha. Trikrát prehnali okolo mŕtvoly hrivnaté kone, topiac sa v slzách, bo Tétis v nich vzbudila túžbu po plači. Môžem povedať, že napríklad taký výskum pohrebiska v Nitre z úsvitu doby bronzovej priniesol úplne senzačné nálezy. Okrem iného sme tu objavili aj hrob, ktorom bol pochovaný muž, ktorý mal trepanáciu lebky. To znamená, že ide vlastne o najstarší chirurgický zákrok v praveku Slovenska. Čo je ale dôležité, že tento muž prežil operáciu a že ešte žil dlhú dobu, čo teda patrí k takým zaujímavostiam. Nie je to len kuriózna záležitosť, ale samozrejme, že je to aj istý intelektuálny výkon, keď niekto musel robiť takúto náročnú operáciu a keď ten pacient to prežil. Viaceré výskumy profesora Vladára sa zapísali do dejín slovenskej i európskej archeológie. Hádam najprínosnejším výskumom pána profesora bol archeologický výskum, systematický archeologický výskum na Myšej hôrke v Spišskom Štvrtku. Na základe tohto výskumu bolo možné zaradiť naše územie alebo strednú Európu medzi ostatné významné kultúrne alebo spoločensky sa vyvíjajúce krajiny staršej doby bronzovej alebo doby bronzovej. Takže ja si myslím, že tento výskum na Spišskom Štvrtku na tej Myšej hôrke bol takýmto najvýznamnejším. No a samozrejme mnoho ďalších menších výskumov, ktoré sa snažil prezentovať smerom nielen vedeckým, ale hlavne nasmerovať výsledky svojej práce bežným ľuďom, aby vnímali archeológiu ako spoločenskú historickú vedu, ktorá dokáže zaujať, ktorá má v sebe dobrodružstvo, ktorá dokáže osloviť. Aj riaditeľ archeologického ústavu v Nitre, profesor Alexander Rutkaj, považuje nálezy a objavy Jozefa Vladára v Spišskom Štvrtku za mimoriadne významné a podnetné, nielen pre slovenskú, ale aj európsku archeológiu. Tie jeho veľmi obetavé kroky ešte stále mladých rokoch, keď robil Spišský Štvrtok, boli prekvapujúce, ako stačil na svojej škodovke obehať mnoho 100-kilometrové vzdialenosti, odísť, vrátiť sa a pritom ešte s veľkým nadšením rozprávať aj svojim známym okruhu, aj odbornej verejnosti o nových objavoch, ktoré sa práve v Spišskom Štvrtku objavili. V tomto smere hľadal nie len vzťahy, ale aj korene. Tu boli na vtedajšie obdobia nesmierne bohaté zásoby Slovenska, najmä medi. A to bol istý zdroj imigrácie významných kultúr a našich vzťahov so Stredomorím. Možno povedať, že výskumy a bádania v Spišskom Štvrtku to bol hviezdny čas Jozefa Vladára. Práve tu objavil najvzácnejšie archeologické nálezy a na ich základe sformuloval svoje vedecké názory na bronzovú dobu na území dávnovekého Slovenska. V živote treba mať aj šťastie. Keď máte šťastie, môžete objaviť senzačné nálezy alebo lokality. Keď ho nemáte, tak sa uspokojíte s tým, čo sa zachráni počas výskumu. Jozef Vladár také šťastie v Spišskom Štvrtku naozaj mal. Spolu so svojimi spolupracovníkmi objavil dávnovekú lokalitu európskeho významu. A ide vlastne o najstaršie sídlisko mestského charakteru v našom prostredí a nielen v našom prostredí. Čo teda
teda preslavilo Spišský štvrtok, je to, že sa tam našlo opevnenie, ktoré dovtedy, ale ani doteraz nemá rovnocenné analogie práve ku strednej Európy. Napríklad osada s kamennými hradbami chránila sídlisko, kde sa nachádzali poprvé domy, ktorých bola spoločenská výroba, napríklad výroba keramiky, výroba kostených predmetov, výroba bronzových ozdob a dokonca prvýkrát v karpatskom prostredí sa našiel aj objekt, ktorý dokazateľne potvrdil, že sa tu spracovávali zlaté výrobky. Dovtedy sme nič podobného nepoznali. Ale vrchol všetkého je, že sa tam našli domy spoločensky privilegovanej vrstvy spoločnosti, teda domy na Akropole, a v každom z týchto domov na Akropole boli depoty, alebo poklady zlatých a bronzových výrobkov, dokonca aj jantár sa tu našiel. V tomto období okolo 1500 pred našim letopočtom na trase Bal-Stredomorie pulzoval veľmi čulý život. Sú tu dokazateľné obchodné kontakty. Aj z architektonického hľadiska je nález starovekého mesta v Spišskom štvrtku mimoriadne cenný. Svedčí o vyspelosti a stavebnom majstrovstve vtedajších obyvateľov. Toto mesto o rozlohe 6600 metrov štvorcových malo fantastickú architektúru, pokiaľ je opevnenie, teda kamenné hradby s dvomi bastiónmi, ale že sa tu našiel aj kultový objekt, kde možno, ja som to tak bola, keď interpretoval, a táto interpretácia bola v európskej spisbe akceptovaná, kde pri kolaudácii mesta obetovali 9 ľudí, jedného muža, 3 ženy a zvyšok boli deti. Išlo o krvavú obetu s krvavými rituálmi a potom neskôr sa na tomto mieste už obetovali len zvieratá alebo rôzne výrobky alebo obilie. Takže na základe tohto výskumu sa nám podarilo objasniť aj duchovný život spoločnosti. Jozef Vladár a jeho spolupracovníci objavili na Myšej Hôrke, v Gánovciach a v iných lokalitách na Spiši unikátne predmety nesmiernej historickej aj umeleckej ceny. Zlaté šperky, náhrdelníky, náramky, náušnice, korálky, závesky, prstene, amulety, bronzové ihlice, plastiky, zdobené džbány, kultové i úžitkové nádoby s ornamentmi mykenského typu. A Jozef Vladár pridal k tomu unikátny dôkaz o ťažbe zlata a výrobe zlatých predmetov na našom území. Dôkaz o tom, že sa spracovávalo zlato na území Slovenska, že to zlato pochádza povedzme zo slovenského rudohoria, o čom svedčí objav zo Spišského štvrtku, že v dobe, keď sme si dovolili takto uvažovať, boli veľké pochybnosti európskych badateľov a prešlo niekoľko rokov a počas výskumu v Nižnej Myšli sa odkryli objekty, v ktorých boli kadluby na odlievanie zlatých výrobkov, teda je jasné, že teória o tom, že všetko sa dovážalo zo Sedmohradska, kde bolo zlato, už nemohla platiť, pretože slovenské rudohorie alebo oblasti Zlaté Itky poskytli takýto materiál na odlievanie zlatých výrobkov. Právom teda možno považovať lokalitu v Spišskom štvrtku za akési slovenské Mykény. Slovenské Mykény, áno. Spišský štvrtok na základe nálezov, ktoré sa tam objavili, či už kamenná konštrukcia, fortifikácie alebo ďalšie artefakty, je možné túto lokalitu charakterizovať aj takto. Nepochybne je to významná lokalita, ktorá zohrávala veľmi dôležitú úlohu tu v strednej Európe na križovatke mnohých, povedzme, obchodných ciest a na základe tých nálezov, ktoré sa tam objavili, ja si myslím, že je na mieste, aby sme túto lokalitu tak troška heroicky vnímali aj ako slovenské Mykény. Územie dnešného Slovenska bolo v staroveku pomerne husto osídlené a jeho obyvateľstvo bolo kultúrne a duchovne rozvinuté. Územie Slovenska, pretože vtedy išlo o územie, má samozrejme ideálnu geografickú polohu a možno povedať, že bolo v srdci Európy. Stalo pri zrode antiky v Grécku, pretože napríklad pamiatky písané lineárnym písmom B sú to starogrécky jazyk, stará gréčtina. To znamená, že naozaj sme boli
v kontakte s rodiacím sa antickým svetom. Veď aj Rada Európy v 1994. iniciovala mnoho takých výstav, ktoré mali dokázať korene starej európskej civilizácie, a hovoríme presne o tomto období, keď vznikala antika v starom Grécku, teda v Mykenách. Archeologické nálezy nielenže rozširujú naše poznanie o živote našich predchodcov a predkov, ale významne prispievajú aj k prehlbeniu historického vedomia a pocitu hrdosti na dedičstvo minulosti. Vedomie kontinuity, to sú veľmi dôležité veci, pretože vieme, že odvtedy, ako sa tu človek usadil a venoval sa poľnohospodárstvu, až do súčasnosti je kontinuita. Je to samozrejme aj dôvod k tomu, aby sme hľadali korene tejto kultúry, pravda, v najdávnejších obdobiach. A tieto archeologické nálezy nemajú hodnotu len, keď by sme hovorili o gnozeologickej stránke veci, ale môžu významne pomôcť aj pri formovaní vedomia spoločnosti, a nemusíme si vykladať, že naše historické vedomie nie je také, aby sme mohli byť spokojní. Profesor Jozef Vladár napísal viac ako 200 odborných štúdií a článkov z oblasti archeológie. Je autorom a spoluautorom takých vedeckých a vedecko-populárnych diel, publikácií a monografií ako Slovensko v dobe bronzovej, Pohrebiská zo staršej doby bronzovej v Branči, Umenie dávnovekého Spiša, Praveká plastika, Dávne kultúry a Slovensko. Odborní pracovníci, alebo teda archeológovia, historici, ktorí sa zaoberajú práve týmto obdobím našich dejín, dajú za pravdu, že jeho práce sú vynikajúce, sú priekopnícke a hlavne inšpirujúce. Ukázal akúsi cestu, ako sa môže uberať archeológia, či už dnes, alebo do budúcnosti. Osobitné miesto v jeho publikačnej činnosti má dielo Venuše dávnovekého Slovenska so sonetmi Viliama Turčányho. Profesor Vladár má, ako sa hovorí, ľahké pero a básnivú dušu. Myslím si, že práve táto jeho danosť viedla schopnosti nadviazať úzke kontakty s celým radom predstaviteľov slovenského umenia, výtvarného, ale v tomto prípade najmä literárneho. A vďaka tomu fakticky je jeho dielo o slovenských venušiach spolu s majstrom Turčányim svojim dosahom a myslím skutočne aj objektívnou a trvalou kvalitou. Nie poplatnou jednej dobe, ale skutočne s trvalým pôsobením, myslím, na ďalšie generácie. Báseň a archeológia. Zdalivo protiklad, ale v skutočnosti vďaka osobnosti Vladára súzvuk. Sen. Neskončený sen. Asi ním unesený. Ten idol včerajší. Ten dnešný amulet už rodí nový deň a nadnáša mu let, keď stále v krajší tvar a v krajšiu tvár sa mení. Zem celá premieňa sa na podobu ženy, jej vlasy iskria viac i mekšie od komét, a len čo roznieti a hneď i zhasí smet, zas venom venuší nám spení spev i vény. Zmenší ju na srdce, či na vesmír ju zmeň, tú milovanú zem, to lono všetkých detí, i tých, čo s nimi chceš sa vzniesť až nad kométy a ston jej zhladiť v tón, zliať tóny na pieseň, nech hockam vznesieš sa, len vyššie vždy ti vzletí i zem, tá žena hviezd, i tvoja hviezda žien. Sonet o pravekej Venuši predniesol autor, básnik William Turčány, ktorý si zaspomínal, ako spolu s Jozefom Vladárom spolupracovali na knihe Venuše slovenského praveku. Nasmeroval ho na mňa literárny vedec Karol Rosenbaum s tým, aby som knihu Venuše slovenského praveku, tak povediac, ilustroval svojimi novými pôvodnými preto určenými básňami. Jožko ma milo prekvapil už tým, že priviedol i živú Venušu, zodpovednú redaktorku knihy Janku Jašovú.
Na môj radostný údiv bola to dcéra môjho priateľa ešte z Trnavy a z mojej mladosti. Dcéra básnika Aloša Stankovského. S ňou a s Jožkom sme my traja na Čajkovského ulici zišli do vinárne, dolu schodmi, akoby do terénu archeológa a vo vinárni vynárali sa z jeho pútavého výkladu umelecké skvosty našej prehistórie spred vyše 20 tisíc rokov až po 600 rokov pred Kristom. Od teda Moravianskej Venuše až po vázu obety z Dunajskej Lužnej. Tam bola reč aj o srdci, o zhladenom kameni v tvare srdca, ktorý mal symbolizovať ženské lono. A to pochádzalo až spred 25 tisíc rokov pred Kristom, teda ešte pred Moravianskou Venušou. Takýchto stretnutí bolo najmenej 12. Vždy, keď som ku každej lade, ako starí Slovania nazývali Venušu, zložil nový sonet, schádzali sme opäť dolu schodmi k súdkom ten sonet posúdiť. Sonetmi chcel som vyjadriť svoj obdiv nad prapočiatkami nášho umenia, nad jeho stupňami, oslavujúcimi ženu, matku, zem, sen, ktorý už v historických obdobiach nadobudol podobu i vznešených Madon. Sen, ktorý ani dnes pri kozmických letoch sa nekončí. K výkonu anonymných pôvodcov týchto diel, ako aj k dielu zostavovateľa, autora tejto knihy, chcem doložiť, že pri tejto našej spolupráci som prišiel aj na nový, prekvapujúci, ale aj plne realizovaný zmysel slova vladár ako tvorcu, ktorý tieto lady uviedol v lad, zladil, uviedol ich v umeleckú harmóniu, akou pôvab týchto diel i jeho vladárovho diela ako celku pôsobí. Veď kto vie vliať ich tvary v lad, je vladár a nezostane v svete bez chýru dar jeho rúk. Nuž vďaka, vďaka za dar, vďaka ti, Jozef Vladár. Boli sme pri počiatkoch umenia, pretože Venuša z Moravia nad Váhom je 22 800 rokov stará. Majú aj svoje paralely a vidíme napríklad, že Venuša z Kosteniek má veľmi blízko k spomenutej Venuši z Moravian, že my sme naozaj boli pri vzniku umenia a že máme aj dôkazy o tom, že aj u nás na tomto území sú najstaršie skvosty paleolitického umenia. Z obdobia neolitu my máme množstvo nielen Venuši, ale aj iných takýchto artefaktov, ktoré sú skvostmi aj európskeho umenia. Uviedol by som mnohé plastiky z mladšej doby kamenej, či už zo Svodina, alebo z Nových Vozokan, alebo z iných lokalít. Krásno, povedzme, Venuša z Krásna, o ktorej napísal nádherný sonet aj majster Vilko Turčany. Venuša z Krásna je najskvostnejší prejav slovenského praveku. Pre každý národ je dôležité vedieť, aké plody ľudského ducha a tvorivej energie skrýva zem, na ktorej sa rodia, pracujú, tvoria, milujú a v ktorej napokon spočinú. Aký je genius loci, duch miesta tejto zeme? Môžeme povedať, že sme dedičmi všetkého toho, čo tu vzniklo na tejto pôde, teda od najdávnejších čias. Naozaj od tej Venuše z Moravian. Pochopiteľne, že mnohí prichádzali, odchádzali, mnohé kultúry zanikli pri rôznych príležitostiach. Ale čo je teda dôležité? Odvtedy, ako sa koncom 5. storočia tu usadili Slovania, už nikdy z tohto priestoru neodišli a preto aj môžeme hovoriť, že 9. storočie a Pribinové kniežatstvo je to, čo stojí na počiatku našich národných dejín. Aký vzťah má k rodnej zemi človek, ktorý celý svoj život zasvetil jej poznávaniu, bádaniu a skúmaniu? Môj vzťah k rodnej zemi je vrúcný, nikdy som sa tým netajil a preto aj prácu, ktorú som robil, bol som presvedčený, že má zmysel, pretože
prináša nové poznatky k poznaniu dávnych dejín Slovenska. A snažil som sa aj v svojich prácach prinášať také poznatky, ktoré môžu byť zaujímavé aj pre iných, a nie len preto, že by to pre mňa bolo hobby a preto to robím. Videl som zmysluplnosť tejto činnosti a vždy som robil všetko preto, aby som sa priblížil k tomu cieľu, ktorý som chcel, aj keď viem, že isté, že si človek povie, urobil som málo alebo dosť. Každý vie, že mohol urobiť aj viac, samozrejme. Spoluprácu s profesorom Jozefom Vladárom si vysoko cení aj literárny vedec, profesor Andrej Červeniak z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Som nesmierne rád, že v tomto období sa navzájom doplňame. Stretávame sa pomerne veľmi často a diskutujeme o problémoch genezy národa, genezy ľudstva. Chcem povedať, že na začiatku všetkého toho bol práve profesor Vladár. Jeho záujem o archeológiu nebol záujem o archeológiu, by som povedal, urbanistickú, takzvanú užitkovú, ale vždycky by som povedal umeleckú. Jeho šperky, ozdoby, on vždycky dedukoval širšie umelecké zákonitosti z toho. Profesor Jozef Bátora. Tie presahy mimo archeológie má hlavne teda do tej oblasti umenia. Dá sa povedať, že nie je moc takýchto archeológov, ktorí majú takýto širší obzor. Takisto dá sa povedať, že má mnohé tie encyklopedické vedomosti a práve to značne využíva v tejto archeológii. Našiel pochopenie a podporu v rodine pre náročnú prácu archeológa, ktorý veľa času prežil mimo domu, na terénnych vykopávkach. Manželka mala pochopenie vždy skutočne pre to, čo robím, a mali pochopenie pre to aj deti neskôr. V roku 1961-62 som mal výskum v Branči, ktorý sa robil za veľmi ťažkých podmienok. A priznám sa, že keď som prišiel 4. oktobra 1962 domov, tak mi oznámili, že mám syna. Takže vidíte, že určite to bolo s pochopením manželky. Alebo výskum spiskom štvrtku. To bol výskum, ktorý sa realizoval 7 rokov. Výskum na Spiši, v spiskom štvrtku, sa mohol robiť len v júli a v auguste. To znamená, že v dobe, keď iní majú prázdniny, alebo keď oddychujú, moja manželka napríklad bola učiteľkou klavírnej hry. Na to viete, že ja som tie mesiace musel tráviť v spiskom štvrtku, čo rodina vedela pochopiť, samozrejme, a čo nebolo nejako jednoduché, ale keď sa spätne ohliadnem na výsledky výskumu, tak som veľmi spokojný a znovu by som robil to, čo som robil vtedy, v roku 68 až 1975. Hoci je archeológia prísne vedecká disciplína, archeológ by mal mať aj schopnosť snívať a predvídať, mať intuíciu a smet po poznávaní. Vtedy sa zo suchej vedy stáva dobrodružstvo objavovania. Slovensko bolo voľakedy až do vzniku archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied vlastne terra incognita. A že tie výskumy postupne umožnili, aby sa z anonymitu vekov objavili nové kultúry. Ale Slovensko ešte aj dnes umožňuje rozpoznanie nových kultúr alebo spresnenie chronológie, teda postavenia tých kultúr, pretože mnohé kultúry poznáme nedostatočne. Skrátka, tá archeológia je to aj dobrodružstvo poznania, ale je to aj vedná disciplína, ktorá dáva šance mladým ľuďom, ktorí chcú venovať svoj čas a svoju energiu poznávaniu dávnoveku nielen Slovenska, ale aj európskeho ľudstva. Ak sa tak zamyslím nad jeho odbornou kariérou, dlhou a záslužnou, tak sa mi zdá takým najpodnetnejším práve, že objavil Slovensko vo vzťahu k mykensko-egejskej civilizácii, vo vzťahu k Stredomoriu. A on prvý, najmä vďaka svojmu výskumu v spiskom štvrtku,
vniesol úplne nové podnety pre výskum staršej strednej doby bronzovej v Strednej Európe. Objavil fakticky to, čo nás spája s koreňmi európskej civilizácie, ktoré vieme, že sú na gréckom polostrove. Ďalším takým jeho veľmi podnetným činom je jeho veľká vedecko-organizátorská činnosť, jeho zmysel pre kolektívnu spoluprácu, napríklad aj v rámci veľkej syntézy o dobe bronzovej na Slovensku a široký záujem odborné verejnosti o jeho prácu. No v každom prípade dielo profesora Vladára je jedno z prvých, ktoré z tej kolísky slovenskej archeológie z územia Slovenska vstúpilo do európskych kultúrno-historických súvislostí. Myslím si, že som sa pokúšal v medziach možností a príležitostí, ktoré mi život poskytoval, urobiť to, čo som považoval za dôležité. Mal som šťastie na výskumy, mal som šťastie na ľudí, s ktorými som spolupracoval, nielen v oblasti archeológie. Napokon bol som aj dekanom Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, bol som aj riaditeľom Encyklopedického ústavu Slovenskej akadémie vied a zastával som aj iné funkcie v národnom aj medzinárodnom kontexte. Patrí istým spôsobom, by som povedal, k mimoriadnym zjavom v rámci slovenskej archeológie a nesmierne si toto vážim a bojím sa, že momentálne v tomto zmysle nikto o nejakých šlapajach nepokračuje. Ja si myslím, že pán profesor Vladár je veľkým vedcom a hlavne človekom, ktorý naozaj oplýva tou pozitívnou energiou. Je plný života aj momentálne vo svojom veku a ešte stále myslím, že má čo povedať aj slovenskej vede a aj európskej vede. Vysielali sme rozhlasový feature Emila Benčíka, objaviteľ slovenských mykén, o živote a vedeckej práci archeológa profesora Jozefa Vladára. V réžii Mileny Lukáčovej spolúčinkovali Dáša Rufusová, Vladimír Minarovič a Vladimír Štefuca. Zvuková a hudobná spolupráca Peter Daniška a Katarína Bielčiková. Redakčne pripravila Táňa Kusá. Vyrobil Slovenský rozhlas v decembri 2005.